RTVS uvádza český animovaný seriál Kremienok a Chocholúšik. Ako mali trápenie s Drozdom. Raz ráno, ešte skôr, ako vyšlo na nebo slnko, vstali Kremienok a Chocholúšik, aby si zaraňajkovali kvapôčky rosy. Au, jaj. Chocholúšik, si ty ale babrák. Nechaj to na mňa. Mňam. Chutné. Kremienok, počuj. Potom to by dobre chutila jahôdka. Čo povieš? Pozri, tam práve kvitnú. O tento prostredný kvet sa budeme starať. A vyrastie nám sladučka jahôdka. Dívaj sa na mňa, aby si vedel, ako sa to robí. To nič. Hlavne, že rastie ako z vody. A zreje, chlapče, zreje. Pekne ju tu postráž. Ja zatiaľ zbehnem po tanierik. Na to si musím dať strážnickú čapicu. A pekne strážiť všetky štyri strany. Veru, jahôdku treba strážiť zo všetkých štyroch strán. Ty teda pekne strážiš všetky štyri strany, Chocholúšik. Kde je jahoda, ha? Hehe, visí ti nad hlavou, ty mudrlande. Eha, nevisí. Ty si ju zjedol. Tak si teda vypestujeme druhú. Počuj, Chocholúšik, ty skoč po lyžičku a strážiť budem teraz pre zmenu ja. Strážiť totiž treba všetkých 5 strán. Veru, strážiť treba všetkých 5 strán. Lenže ja ti už zobnem zo šiestej. Kde je jahôdka? Kde? Kde? No predsa tam visí. Ach, čo sa dá robiť? Však nám dozrie tretia. Ale strážiť budeme obaja. Tentoraz z 10 strán. Áno, stráženie je najúčinnejšie, keď sa stráži všetkých 10 strán. Kremienok, povedal by som, že strážiť sa musí aj 11. strana. Veru, strážiť sa má všetkých 11 strán. Tak vidíš, to máš za to. Ty, zľutujme sa nad ním, čo povieš? My sme dobráci, zľutujeme sa. Tak toto je koniec. Úplný koniec.
Kdeže koniec kremienok? Hoď sem tú poslednú jahodu. No, a máme po jahodách. Počkajte. Dlžný vám neostanem. Choďte domov a uvidíte. Aha. Čerešne. Tie mám zo všetkých najradšej.